Priemysel je dôležitou súčasťou hospodárskej činnosti človeka, no životnému prostrediu veľmi ubližuje. Odpad z výroby totiž často končí na skládkach, ktoré sú časovanou bombou. Škodlivé látky z nich totiž prenikajú do pôdy a znečisťujú podzemné zdroje pitnej vody. V roku 2012 preto Ministerstvo životného prostredia určilo na Slovensku stovky lokalít environmentálnej záťaže, ktoré sa mu podarilo vďaka eurofondom zlikvidovať. Environmentálna záťaž je zjednodušenie znečistenie životného prostredia. Riziko začala predstavovať najmä na začiatku priemyselnej revolúcie v 60. rokoch 18. storočia, keď ľudia vo veľkom narábali s chemickými látkami, ktoré nekontrolovateľne prenikali do prostredia. Najznečistenejšie oblasti sú priemyselné areály, pesticídne sklady, železničné depá, ale aj armádne objekty. Diapazón problémov je veľmi široký. Každá tá záťaž má svoje špecifika, má rôzne kontaminácie, rôznu koncentráciu, siaha do rôznej hĺbky a do rôznych vzdialeností. Pretože kontaminanty mnohé migrujú. Majú schopnosť pohybovať sa v podzemnej vode, v prívom prúdenia podzemnej vody a dostanú sa od toho zdroja niekedy až na kilometrové vzdialenosti. Kontaminantov alebo chemických látok je obrovské množstvo, ktoré vieme posúdiť. Sú to napríklad ťažké kovy, ako napríklad je arzen alebo chrom, ktoré sú veľmi nebezpečné, ale aj kadmium, olovo a ďalšie látky. Potom z tých zložitejších zlúčenín, samozrejme, sú to ropné látky, alifatické uhľovodíky, PCB látky, ktoré sú veľmi nebezpečné pre životné prostredie a mnoho, mnoho ďalších. V rokoch 2006 až 2008 Ministerstvo životného prostredia urobilo celoslovenský prieskum environmentálnych záťaží a výsledok bol naozaj alarmujúci. Z 1900 lokalít sa v 250 potvrdila kontaminácia prostredia, 800 lokalít bolo rizikových do budúcnosti a 700 lokalít už v minulosti sanovali. V rámci operačného programu Životné prostredie sa v roku 2012 vyčlenilo z eurofondov 100 miliónov eur na likvidáciu odpadu v ďalších oblastiach. Momentálne riešime podrobný geologický prieskum o asi 140 lokalít. Sanáciu robíme na 13 lokalitách. Samozrejme, ten prieskum, tie lokality sa nachádzajú po celom Slovensku, lebo tam, kde bola sústredená nejaká priemyselná výroba alebo aj poľnohospodárska, všade tam to môžeme nájsť. Napríklad v Bratislave sa v Devinskej Novej Vsi rieši skládka Gudro. Rakúnska skladka je veľmi zlá lokalita, tam je uložených vyše 400 rôznych chemických látok. Potom vo vode Radoch sa rieši skladka komunálneho a nebezpečného odpadu. V Jablonici máme železničné depo. Potom máme napríklad v Seredi, Niklova huť Sereď, to bola jedna z takých lokalít, ktoré sú opustené. A zatiaľ lokalita Žiar nad Hronom dlho strašila v okolí. Tu samozrejme už teraz môžeme vidieť v celkom novom šate, lebo lokalita bola sanovaná. Táto bola sanovaná zo súkromných zdrojov, ale nie zo štátneho rozpočtu. Potom máme aj v okolí Banskej Bystrice Zvolená, napríklad v Brezne železničné depo alebo aj železničné stanice. Veľmi zlou lokalitou je napríklad lokalita Chemko Strážske, kde takisto sa vyrábali polychlorované bifenily. To naozaj je asi najhoršia lokalita na Slovensku. Niektorí odborníci hovoria, že dokonca ide o najhoršiu lokalitu na svete s týmito látkami, pretože tie majú veľmi zlé karcinogénne, mutagénne a ďalšie účinky na okolitých obyvateľov. Je množstvo spôsobov, ktoré sa používajú na sanáciu environmentálnych záťaží. Pokiaľ je kontaminantu veľa, že sú to napríklad nebezpečné odpady uložené a nemáme ich kde vziať a preložiť na nejaké iné miesto, možno na to vhodnejšie, tak vtedy sa rieši aj okapsulovanie takýchto skladok nebezpečných odpadov. Niekde, kde kontaminácia nie je taká ťažká, sa to dá aj odbagrovať a dať na dekontaminačné plochy, kde sa s tým odpadom potom postupne pôsobením nejakých baktérií vieme sa s tým tou kontamináciou vysporiadať. Ďalšie môže byť napríklad sanačné čerpanie, keď máme sieť, hustú sieť vrtov, keď je hlavne kontaminovaná podzemná voda a tá znečistená voda sa čerpá, tá sa potom čistí a tak. Ďalšie sú napríklad metódy reduktívne alebo oxidačné, kde sa buď reduktívne činidlá, ktoré redukujú kontaminanty alebo ich oxidujú, pretože sa rozkladajú alebo sa potom ľahšie s nimi naklada.
Naším prvým výjazdom priamo do terénu bola najproblematickejšia oblasť v bratislavskej Devínskej Novej Vsi v kameňolome Srdce, kde sa nachádzali nebezpečné karcinogénne gudróny. Ide o látku, ktorá vzniká pri technologickom čistení ropy kyselinou sírovou a pripomína asfalt. Objavili sa tam potom, ako sa v polovici 60. rokov minulého storočia kameňolom premenil na povolenú skládku odpadu, kde boli navážané odpady z bývalej rafinérie Apollo. Vďaka 12-miliónovému príspevku z eurofondov sa asanačnej spoločnosti podarilo z oblasti vyviesť 52 000 tón toxického odpadu. Ty odpady, ktoré odsud byly odváženy na naše středisko v Zahoru, kde máme technologická zařízení. Byly zde odtěženy celkem 3 druhy odpadů, což byly jednak ty kyselé gudrony. Oni byli vlastně ve dvou formách, jednak čisté, které jsou na linkách přepracovávány na alternativní palivo a jsou energeticky zhodnocovány v cementárnách v Rohožníku, nebo v cementárně v Rohožníku. Druhý typ odpadu byly silně znečištěné zeminy od gudronů. Ty byly upravovány solidifikací, tady ten proces už je ukončen a ty odpady, vlastně, které získají nebo jsou tam odstraněny ty nebezpečné vlastnosti, tak se potom používají jako technologický materiál na skládce. A třetí typ odpadů byly mírně znečištěné zeminy, které byly přepracovány biodegradací a ty jsou opět využívány jako materiál na skládkování. V Bratislave ešte zostaneme. Prírode dala poriadne zabrať aj 30-ročná skládka na rozhraní mestských častí Ružinov a Vrakuňa. V tejto oblasti končil v 60. rokoch minulého storočia odpad z chemických závodov Juraja Dimitrova. Navážal sa sem rôzny odpad, dosť heterogénny, vlastne z chemickej výroby, že v podstate jednak boli to odpady priamo z nejakých technologických procesov. Našli sme tu rôzne polypropylenové vlákna, čiže v podstate úplne rôznorodý odpad. Vlastne všetko asi, čo sa vyrábalo, čo zvýšilo, tak sa sem navozilo. O 20 rokov neskôr skládku zasypali zeminou a zo zapáchajúcej plochy vznikla lúka. V roku 2002 Enviro Resort zaradil oblasť do lokalít environmentálnej záťaže. Aká rozsiahla skládka je a aké riziká pre tamojších obyvateľov predstavuje, sa ale zistilo až minulý rok. Spravil sa tu prieskum. Výsledky nášho prieskumu poukázali na to, že jedná sa o pomerne závažný zdroj znečistenia, ale aj vzhľadom k tomu, že sa tu nachádzajú látky, ktoré majú rôznu schopnosť rýchlosti pohybu, tak nie všetky sa dostávajú do nejakej väčšej vzdialenosti priamo od skládky. Väčšina sa nachádza priamo len v tomto telese. Nakoľko je vlastne znečistená hlavne tá zemina, samotný odpad a dochádza k vyluhovaniu hlavne podzemnou vodou, tak v podstate gro toho znečistenia je stále v tej zemine. Výsledok bol taký, že je tu riziko jednak aj pre ľudí, aj pre životné prostredie. Bola stanovená miera znečistenia. A v podstate najväčšie nebezpečenstvo sa jedná o oblasť samotnej skládky, ale vzhľadom k tomu, že keď si pozriete, tak v podstate sú tu len pár nejakých priemyselných prevádzok. Na samotnej skládke sa nenechádzajú žiadne ľudské obydlia. Takže pre ľudí tu naozaj v podstate na samotnej skládke minimálne riziko, tým, že je celá skládka prekrytá, tak to by nemal byť nejaký problém, ale potom problém vychádza z toho, že je tu znečistená voda, ktorá sa šíri smerom ďalej tu na tú obytnú časť a tam vlastne vyšlo riziko pre miestnych obyvateľov, ktorí by používali podzemnú vodu či už na napitie alebo na polievanie záhrad. Že v podstate sme stanovili možné cesty, nejaké rizika, ako by sa mohli nejak kontaminovať. Teraz prichádzame k monitorovaciemu vrtu hydrogeologickému, ktorý je tu vybudovaný nastálo. Z tohto vrtu sa môže odoberať podzemná voda, následne sa môže analyzovať a bolo by vhodné vlastne časom zisťovať zmeny, aké tu nastávajú počas roka, nakoľko v jarnom období je hladina podzemnej vody vyššie, v lete je nižšie. A vlastne od toho závisí, či sa ten odpad, znečisťujúce látky z odpadu vyluhujú alebo nevyluhujú do podzemnej vody. Nebezpečná skládka na ploche takmer 20 000 metrov štvorcových sužovala aj ľudí na juhu Slovenska. V Komárne do lokality Madzagoš vyše 15 rokov ľudia vyvážali komunálny odpad, v ktorom sa našli aj škodlivé látky a skládka sa tak musela sanovať. V tomto prípade sa jednalo o zeminy kontaminované ropnými látkami, na čo sa bežne používa spôsob biodegradácie, ale teda nie v tomto priestore, ale mimo, čiže tá zemina sa musí odviesť a teda tam potom sa zneškodňuje takýmto spôsobom. Alebo v tomto prípade sa ešte jednalo o kontaminované vody, priesakové vody, ktoré v tej skládke
boli zhromaždené, tak tie sa takisto museli odčerpať a zneškodniť na inom mieste, na čističke, ktorá môže takéto vody zneškodniť. Odpad, ktorý zostal na mieste, tak bol v podstate usporiadaný. Jedná sa o, nazvime to, sendvičovú konštrukciu, alebo teda súbor nejakých vrstiev, kde teda sa dáva na ten odpad vyrovnávacia zemina, kde sa teda vytvaruje ten základný tvar. Potom sa dávajú vrstvy, ktoré zabezpečujú alebo umožňujú odvádzanie plynu, pretože na týchto skládkach sa zvykne, alebo teda v tomto konkrétnom prípade sa vytváral skládkový plyn, ktorý je potrebné dlhodobo a spoľahlivo odvádzať. Ďalej sa tam umiestňujú vrstvy, ktoré sú izolačné, to znamená fólia, ktorá zabezpečuje tú izoláciu, ďalej nejaká geotextília a rekultivačná vrstva. Dohromady to môže byť meter aj viac hrubá vrstva. V súčasnosti nie je rizikový pre obyvateľov, s tým, že teda ale okrem tej rekultivácie alebo tohto objektu sa ešte nachádzajú okolo pozorovacie vrty, z ktorých budú odoberané vzorky vôd a tá kvalita podzemných vôd bude sledovaná a teda aj predpokladáme alebo pevne veríme aj postupné zlepšovanie kvality tých vôd, ktoré sú monitorované týmito vrtmi. Zlikvidovať odpad síce nie je jednoduché, no ešte ťažšie je ho nájsť. Možno sa teraz pýtate, akým spôsobom sa to robí. K vyhľadávaniu znečistených a pre život nebezpečných oblastí pomáha pracovníkom rezortu životného prostredia geologický prieskum pravdepodobných environmentálnych záťaží metódami diaľkového prieskumu zeme a modelovaním. Pri diaľkovom prieskume zeme sa používajú letecké alebo aj satelitné snímky, na ktorých niektoré kontaminanty vidno cez určité spektra a sú veľmi dobre identifikovateľné. Takisto sa dá monitorovať alebo aj sledovať vývoj kontaminácie a toto modelovanie samozrejme tiež. V dnešnej relácii Zelená pre Slovensko sme vám ukázali iba niekoľko projektov, ktoré prispeli k ochrane prírody. Na Slovensku nás ale ešte čaká veľa práce. Na mape vidíte, že záťaže naozaj každá tá bodka predstavuje jednu záťaž, že sú rozmiestnené po celom Slovensku, hádam okrem vysokých pohorí všade. Modré bodky znamenajú, to sú pravdepodobné environmentálne záťaže, ktorých kde kontamináciu treba ešte potvrdiť. Červené sú záťaže potvrdené, kde už máme laboratórne analýzy a máme koncentrácie. A potom zelené sú záťaže, ktoré už sú sanované. Tie žlté bodky, to sú skládky odpadov. V oblasti riešenia problematiky environmentálnych záťaží je nový operačný program Kvalita životného prostredia, zameraný na zvýšenie podielu sanovaných lokalít s evidovanými environmentálnymi záťažami, z ktorých vyplýva permanentné riziko negatívneho vplyvu na zdravie človeka a životné prostredie. Ministerstvo životného prostredia má momentálne zverejnené 3 aktuálne výzvy na predkladanie žiadostí o nenávratný finančný príspevok zameraný na prieskum, monitorovanie a sanáciu environmentálnych záťaží. Táto problematika veľmi úzko súvisí s rámcovou smernicou vo vode a splnením opatrení, ktoré vyplývajú z tejto rámcovej smernice o vode. Štáty v Európskej únie mali dosiahnuť dobrý stav vod do konca roka 2015. Samozrejme sa to na všetkých lokalitách nedá, lebo ako aj tie finančné zdroje sú obmedzené. Sú možno ešte ďalšie 2 obdobia, 6-ročné, takže deadline pre vodu je do roku 2027 zhruba. A myslím, že aj toto odstraňovanie environmentálnych záťaží veľmi podstatne prispieva k zlepšeniu stavu vod na Slovensku. Lebo sa tá stará kontaminácia, ktorá desiatky rokov sa zhromažďovala a pretrvávala v prostredí, postupne odstraňuje. Ochranári prírody tvrdia, že najlepší odpad je ten, ktorý vôbec nevznikne. V dnešnej dobe priemyslu, poľnohospodárstva a rozvíjajúcej sa dopravy je to samozrejme nereálne. K čistejšiemu životnému prostrediu však môžeme prispieť aj v bežnom živote, a to napríklad recykláciou alebo triedením odpadu. Teším sa na vás v ďalšej časti relácie Zelená pre Slovensko už o týždeň. Dovidenia.